Zdravím všetkých fanúšikov Slobodného slova na Slovensku. A je tu hra Dead Unknown. Táto hra je o tom, že sme na nejaké ľudí havarovali či čo a mám tam ísť do takého domu. No však uvidíte. Je to fakt scary. Teda aspoň dúfam. Controls, jasné, chápem. No. A už to ide. Where am I? Last thing I remember is that boat crash. Keep calm. No teda tá baterka akože mi moc nepomohla. Ale dobré, aspoň niečo. Kde mám ísť? Aha, tu je táto stena. Ježiš. Táto hra sa mi nepáči ani trochu. What? Ja tam nechcem ísť, prosím. Tam zvoní telefón. Stop telephoning me. Hallo? Ježiši Kriste. Fuck you. Biač! Hore či dole? To je otázka. Dole. Všetko je loket. I see you. Juhu, máme baterky. Ježiš. Čo to bolo? Ja to tu tak hejtujem. Mám nejaký kľúčik, výborne. Run, bitch, run. What? Ty mrcha, ty si myslíš, že asi nenápadná, asi hovno. Čo tam bolo? Asi som to už zobral. OK, idem hore, ale... To... Ježiš, ja dostanem infarkt. Ne, proste, ne, ja to musím prejsť a hotovo. I don't care, proste. A bude v tej skrini. Jo, ne! Ja som to vedel proste, to sú také predvídateľné jumpscary. A tu nič není? Prečo prestala hrať tá hudba? Ona bola v tom zrkadle. Ježiš, ty si taká ninja malá. Neznášam ťa. Rypania jedna si myslí. Ty vole, mi počlenky, ale bude si dovolovať. Proč visí dole hlavou? Proč keď ma straší, aspoň nemôže byť normálna? Jo, som vonku. Hurá!
Paterka, hej, hej, čo sa deje? Aha, takže koniec, no tak... Táto hra bola krátka, ale intenzívna. Download link nájdete v popise videa. Bude to síce trochu kratšie video, ale tak to ja už narobím, no. Ale akože hra, skoro som dostal infarkt. Naozaj. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja sa s vami lúčim, ako som spomínal, download link je v popise videa a... Čus!